Tak ahoj Matias. Ahoj. Zase po týždni si dáme taký nejaký rozhovor. Čo bolo nové minulý týždeň? No, jediné to, že som bol teraz cez víkend na Red Bull ringu. Dobre, akože 6 a 6, ale tatino mi vravel, že vlastne jeden tam je na divoku, takže áno, 5. a 5. Áno, v majstrovstvách Rakúska si 2x 5. miesto získal. Takže je to dobré. No, tá konkurencia tam bola aká? Povedz. Dobre je to, jasné, keď nás tam je 13, tak je to skvelé. No. Myslím, že začali ste 14, potom jeden odstúpil, myslím. A 13 ste boli v závode. Čo? No, neviem, či tam spadol, alebo motorka, alebo niečo. Neviem, aspoň, neviem, sa mi zdá. No a čo povieš na trať Red Bull Ring? Trať je strašne dobrá. No, idú tam už dole, kopcom hore, kopcom stále krásne zákruty, podplný. Je to extrém. Niečo úplne iná vec než dlhá. Iné ako dlhá, čo? Dlhá nie je taká zasa, že aj asfalt, ješ hore, dole, všade, takže je to skvelé. Čo motorka? Nejaké zmeny tam sme robili na motorke? Napríklad išiel si prvýkrát na Pirelách, gumách, lebo v Rakúsku sú povinné Pirely. Pirelky sú dobré, ale na tom začiatku ma trochu šmykali. Na začiatku trošku šmykali, no. A ja môžem povedať teda, že Pirelly fajn, že si zvykol na ne, celkom dobré, ale ja vidím, že o mnoho rýchlejšie sa míňajú, teda sa derú. Takže po tomto víkende musíme kupovať novú zadnú gumu, no, lebo si ju zodral vlastne za víkend. A tie PMTčka predtým tie nám vydržali veľa, hej? Tam sme na nej trénovali, potom si na nej išiel ešte aj pretek a ešte je celkom dobrá, ešte ju máme odloženú. No ale dobre, však aj ideš asi aj rýchlejšie, zrýchľuješ, bolo vidno, že si sa pekne rozjazdil. Čo? Čo povíš? Je to dobré, lebo hlavne jedna tá vec tam bola, že mi sadla tá trať. A teraz, jak som zvyknutý ísť rýchlo, krásne vytáčať tie zákruty a tie rýchlosti, tak teraz, keď prídem napríklad do dlhej alebo na Slovakia Ring, tak budem rýchlejší. Hej. Dobre, však to uvidíme, stopky neoklámeme, stopky to ukážu vždy. No a čo ešte o Rakúsku, čo organizácia super, ne? Je to lepšie než Slovensko. Tak dobre, niekedy ich dobehneme aj v tomto. Bolo super, že tam bolo veľa zahraničných jazdcov, aj nie iba Rakúšania, ne? Kto tam bol všetko? Angličania, potom ešte sa mi zdá, že nejakí Maďari, ešte títo, jak sa to volá, Ukrajinci, veľa ich tam bolo, Nóri a títo. Dobre. Rýchle aj tie ostatné kategórie boli nadúpané dobrými jazdcami všelijakými. No a čo? Ešte niečo? No mám ešte jednu takú vec, že teraz vlastne tam bolo to úplne iné než dlhá, lebo v dlhej sú minibajky, nejaké speedbajky, oválky, strašne veľa tých kategórií je tam. No. A tuto iba oválky. Iba oválky, iba no. 160, 110, 190 a tieto. To bolo super, no. Takže bolo dobré, no. Pekná atmosféra, počasie bolo také, že stále vyzeralo, že nám bude pršať a nakoniec nepršalo. Mokré gumy sme mali prichystané, ale nepotrebovali sme ich. Chvála Bohu. No, dobre, čo ťa čaká teraz? Teraz ma čaká... Nevíš, čo? Neviem. Nič, budúci víkend je voľno. Je český šampionát vo vysokom mýte. Ale tam asi ideme? Tam nepôjdeme, no. Ja nemôžem ísť 3-krát do mesiaca na preteky s tebou. Ale možno tam dáme nejaký tréning jeden. To ešte uvidím. A potom čo? No, škola? Škola? Dobre. Hej.
akože zasa prestávam, začínam byť taký trochu, že už prestávam dostávať tie horšie známky už. Dobre, super. Začínam zase lepšie, takže lepšie sa to. Dobre, teraz sa povieme zase trošku učiť, jo? No a čo ja by som ešte povedal? Za mňa môžem povedať, že naozaj Rakúsko bol super smer, ktorým sme sa vybrali, že určite pôjdeme tam celú sezónu, lebo tá konkurencia je tam dobrá. Mne sa páčilo, že ty si zrýchloval, to bolo super, každý výjazd na trať bol rýchlejší a rýchlejší a to bolo dobré, no. Ešte trošku ti chýba, no. Vieš, na čo musíš zapracovať? O čom sme sa bavili? Na začiatku vždy tie prvé kola. Začať hneď, že vyjdem na trať a hneď ísť naplno. No, tam si vždy trošku strátil na začiatku. Potom už ideš podobné časy, ako nie úplne ty najrýchlejší, ten prvý, druhý, ale tam s tým 5., 4. si sa mohol pretekať, ale strátil si vždy to na tom začiatku. No. Tie prvé 2-3 kola boli slabšie a trošku ti cukli. A čo? A mal si tam aj nejaké predbiehacie manévry? Povedz mi o prvom štarte vlastne. No prvý štart, to bolo také nič moc, lebo do prvej zakruty som hneď ubral, ale vybojoval som si to naspäť. Čo to znamená, že si hneď ubral? Si sa zlákol trošku? Bolo ich tam veľa zrazu, že? Lebo bol to môj prvý štart, keď nás tam bolo aspoň 13, takže som mal hlavne dobrý štart a sa mi zdá, že 1 alebo 2 boli vnútri, tak som sa trochu bál im to tam zavrieť a už to bolo. A druhý štart? Druhý štart bol dobrý, ale aj ostatní skoro štartovali, takže som stále 6. a dá sa mi, že aspoň tak v 3. v 3 kola do konca boli a jeden taký som tam bojoval s číslom 5, neviem kto to bol, ale som s ním bojoval. Do predposlednej zakruty ma predbehol, do poslednej, ale na výjazde z poslednej už bol za mňa. Za mňou. Hneď na výjazde som ho predbehol. Super, super. A tam bola takto šikana. On tuto na brzdy ma predbehol a hneď na výjazde som tam išiel kolenom na obrubníku, krásne som pridal a hneď som ho tam dal. No, pekný súboj, pekný. Aj v tom prvom závode si mal 2, vlastne si, jak si pokazil ten štart trošku, tak si sa prepadol, no ale dobre si išiel, hneď si dobehol, aj predbehol ďalších jazdcov, takže došiel si tiež na 6. mieste v závode a vlastne je to 5. miesto v rámci majstrovstiev Rakúska. Lebo jeden jazdec tam bol na divokú kartu, ktorý sa nezapočítava do majstrovstiev. No. Bol to skvelý závod a teším sa na ďalší závod. No, a na ďalší pondelok hlavne. Dobre, pondelok sa zase ozveme a povieme čo nové. Áno. Tak ahojte. Ahoj.